Vítajte pri dnešnej reportáži. V posledných mesiacoch sa čoraz častejšie objavujú krádeže v domoch a bytoch. Ľudia, ktorí predstierajú byť televízny štáb, sa pod touto zámienkou dostávajú do cudzích bytov a vykrádajú ich. Dom, pri ktorom sa práve nachádzame, bol takýmto spôsobom pred pár týždňami vykradnutý. Pani domáca tohto domu sa najprv veľmi zdráhala pustiť nás dnu, ale po prekázaní, že sme z legitímnej televízie, nás pustila. Ťažko sa mi o tom hovorí. Viete, boli tu presne takí istí sympatickí mladí, prišli a že robia nejakú reportáž, že zisťujú, v jakých podmienkách žijú teraz dôchodcovia, tak som dôverovala, viete, tak jak aj vám, tak pevne verím, že tu nenastane ďalšia podobná situácia ako predtým. Ja veľmi vám dôverujem. No, potom sa ma pýtali, že čo všetko mám v tomto dome, tak som im ukazovala, viete, tam hore máme ateliér, tam máme obrazy, veľmi vzácne obrazy. Keď odišli, tak som išla hore a vidím, že je to chyba nejaké také tie menšie veci, lebo však tie veľké by som bola videla, ale tak som išla hneď do jednej zasúky. No a samozrejme, celá tá kazetka s mojimi šperkami bola fuč. Si myslím, Pane Bože, len aby peniaze. No a peniaze tiež. Tu je to miesto, kde mám také pre mňa vzácne veci. Aj objektívne vzácne veci, lebo aj tie peniaze, aj tie šperky som tu mala uložené. Ale viete čo? Pozrite sa, tu mám také starožitné hodinky. To mám od môjho deda, pradeda. To sú proste takéto už veľmi vzácne. A toto si nevšimli, asi to nejak podcenili. Takže aspoň toto mi ostalo. No, aspoň toto. No. Musím zbehnúť, lebo myslím, že sa mi treba mi tam dovariť. Viete, čo mám jedlo. Tak príďte za mnou hneď, áno? Áno, prídeme. Spravíme pár záberov. Jo, tu ste tu si tie hodinky majú zabrať. Zober ich. Nenatáčaj to, vole. Daj si to pod. No. Ideme dolu. Dobre. Jakí amatéri, že si nevšimli. Tak, dovidenia, ďakujeme, máme dotočené. Áno. No tak práve som dovarila. No. Áno. Dobre, tak vás vyprevadím. No, nech sa páči. Ďakujeme. Tak, a kedy to budem môcť vidieť v televízii? Dnes večer. Áno, dnes večer to pôjde. Pre televíziu Fungo sa s vami dnes lúči Sofia Balogová. Dovidenia a pekný večer. Máš tie hodinky? Hej, mám. Poď. Ne, ona nás viděla, zdrháme.